Oh, but it was not the commodity. Another security visitor. Pomalujeme, pravda? Mhm, v pohode. 52. Čakaj. Dobre. Dajte vidieť, čo je to, vieš, prosím. Ale dobre. Dobre, som to nespravil, zle som si to vyrátal. Aha. Ale tu bolo skoro ako bez vetrie, čo tu fúka? On asi nebol vôbec zone. Bez vetre si mal trošku viac si mal pribrzdiť. Asi som mal viacej brzdiť. Slavo si pribrzdil. No a prvýkrát. Ale si si hovoril, jej. Ja som si skrčil, neboj sa. No, to je dobré, na sedačke. Nebolo zle, no. Ja som rátal, že keď sa otočíme opačne, že úplne vás brzdí, vieš? Mhm. Ale, ale pekný let celkom, nie? Že je let nádherný, len tento dopadu trochu dal. Slabo si pribrzdil. Ono si musí fúkať, to je bez vetria teraz. Ale tu zaťaženie ja neviem, tak... Inak nie, chcete ešte aj riadiť, musím skrátiť. Ja som ho mal viacej brzdí, jak na normálnom padáku, vieš? Ale dobre, no, prežili sme.